Dobrý deň, milí priatelia. Dnes je s nami v štúdiu Alatra TV vážený Igor Michalovič Danilov. Dobrý deň. Igor Michajlovič, duchovná cesta človeka býva len zriedka rovná. Je samozrejme plná vzostupov aj pádov. Pre niekoho je ťažké urobiť dokonca aj prvé kroky, pretože nesprávne chápe, niekto ide čisto cestou vonkajších činov. A niekto ide opačným smerom. Niekto opačným smerom. A niekto príde do polovice cesty. Zastavuje sa, pretože jednoducho nevie, ako má ísť ďalej. Ale asi tá najrozšírenejšia a najväčšia mrzutosť je, keď sa zdá, že tvoja loď pláva k duchovným brehom a zrazu sa ocitne na príčine obyčajného bežného života s každodennými starostiami, s niekedy zložitými vzťahmi medzi príbuznými, blízkymi, kolegami. A vtedy sa ľudia pýtajú, a najčastejšie sám so sebou. Sám so sebou. To všetko je už druhotné. Členovia rodiny, kolegovia, priatelia, všetko je druhoradé. Keď nie je pokoj vo vnútri, nie je ani vo vonkajšom. Všetko, priatelia moji, sa začína v nás. A to ostatné, to sú výhovorky. Za to môže niekto, doma ma nechápu, práci ma nechápu a iné. Ja sa tu usilujem o duchovné osvietenie ale berú ma ako náboženského fanatika alebo sektára. To sú výhovorky. Nezáleží na tom. To si o vás myslí a čo si o vás myslí. Dôležité je, ako sa vnímate vy. Tým sa všetko začína. Nie je to tak? A tu môžeme pozorovať ďalší taký zaujímavý moment. Ide o to, že keď je človek sám so sebou, povedzme v modlitbe alebo v duchovnej praktike, tak je pre neho táto cesta ľahšia. Ľahšie sa mu darí otvoriť sa a... Na okamih, keď je sám so sebou a modlí sa. Ale opäť, keď je modlitba nemateriálna, keď je skutočne zameraná na duchovné rozjímanie, na zjednotenie s duchovným svetom, vtedy áno. Dokonca, aj keď nemá nejakú veľkú prax, ale má vnútornú túžbu a je úprimný, v chráme, doma. Nezáleží na tom, kde je, ale keď prebýva v tomto stave modlitby, vtedy sa skutočne cíti sebaisto. Cíti sa chránený a človek sa začína otvárať. Ale stačí, aby túto praktiku prerušil, rozhliadol sa okolo seba a na niečomu padne zrak. A hneď všetko zmizne. A opäť sa ho zmocňuje čo? Kopa problémov, áno, kopa starosti. Presne tak. Každodenných problémov. Presne tak. A teraz ľudia žijú taký dvojitý život, pretože na jednej strane majú no, v stanovenom čase... Keby dvojitý, to je ešte dobré. Často je však v našom živote oveľa viac paralel. Áno, ukazuje sa, že na jednej strane je akoby Boh a duchovno-morálne hodnoty, a na druhej strane každodenný život a každodenné problémy. A človek laviruje medzi týmito dvoma. Problém je v tom, že dnes je slovo Boh pre mnohých ako kultúra, zvyk a duchovný život to znamená trošku zachovať akúsi morálku, ale zároveň zostať rovnako veľkým konzumentom, egoistom, upriameným na vlastné problémy a túžiacím, aby ho všetci milovali. Mnohí predsa vstupujú do náboženstva preto, aby boli milovaní, aby ich miloval aspoň Boh. To znamená, že sa neučia milovať. Hľadajú tých, ktorí by ich milovali. Aj v náboženstve sa usilujú o to, aby ich milovali. Ale v duchovných praktikách alebo na duchovnej ceste prvou vecou, ktorú sa človek musí naučiť, to je milovať. Človek sa musí naučiť milovať a nehľadať tých, ktorí budú milovať jeho, a už vôbec nie túžiť a čakať, že ho bude milovať Boh. Ak nemiluješ Boha, ako bude on milovať teba? Všetko je veľmi jednoduché. A skutočne sa ukazuje, že modlitba to je ten prvý impuls lásky, to prvé semienko, ktoré sadí. Nie, modlitba to je už konanie. Modlitba, duchovná praktika. To všetko je už určité konanie, ale prvý impuls to je, keď človek nahliadne do seba a cíti, že nie je všetko tak, ako ho učili v škole. V škôlke, doma to nie je dôležité. Nie je všetko také materiálne. Človek cíti, že je niečo väčšie, to, čo nemôžno vyjadriť slovami. A to je prvý impuls, prvý krok. A potom už hľadá, ako sa môže realizovať v náboženstve, v nejakom duchovnom sebarozvoji alebo ešte v niečom inom. Je zaujímavé, že sa hovorí aj o tom, že akákoľvek modlitba je v podstate potrebná aj preto, aby sme dosiahli ten stav čistoty, za ktorým prichádza rozjímanie. Nie, nie každá. Ak si vezmeme súčasné náboženstva, tak je veľmi veľa magických modlitieb sú to modlitby nasmerované na magické pôsobenie. Istým spôsobom sú akoby čarovaním zameraným na spotrebiteľstvo. No veď to je ozaj tak. A žiaľ, ono to už bolo veľmi dávno vložené do mnohých náboženstiev. A tieto, povedzme, praktiky nie sú tie, ktoré vedú k Bohu. A mnohí ich poznajú. Ak sa človek snaží o materiálne s tým, že zabúda alebo povedzme odkladá na bok duchovný rozvoj, duchovnú spásu, človek hovorí práve túto, no povedal by som, že je to modlitba. Ono je to skôr čarovanie, magickú formulu, nazvime ju tak, alebo nejakú materiálnu mantru na to, aby získal čosi materiálne. Hoci všetci proroci, ktorí sem prichádzali, hovorili, netreba sa venovať mágii. A boli to oni, kto hovoril, neproste Boha o nič okrem duchovnej spásy. Je to najvyššia cennosť, jediné na čo máme míňať svoju pozornosť. A táto duchovná spása, láska Božia, to je jediné, o čo smieme prosiť. No zároveň, ak sa nenaučíme milovať Boha a ak nebudeme po ňom túžiť, celou svojou dušou, aj svojim rozumom, No ináč, prečo sme aj hovorili? Svojím rozumom. Pretože ešte aj rozum by sme mali prinútiť usilovať sa o duchovný svet. To znamená udržiavať rozum v medziach duchovných ohraničení, morálky, mravnosti a všetkého ostatného. Vtedy je to jednoduchšie a ľahšie. Vtedy sa cesta skutočne odkrýva. Ale ak je to u nás, vieš, len také chvíľkové, teraz sa chcem modliť o niečo, prosím, venujem sa mágii, vyprosujem si nejaké materiálne výhody, a zajtra som už úplne ponorený do každodenného života matérie. A potom si raz za týždeň spomeniem a zajdem do chrámu, zapálim sviečku, príjmem sviatost, poviem, že činím pokánie. Vieš, ako je to v tých dnešných tam vinný. Moja vina, moja vina vo všetkom. Prečítali všetkým zoznam od vraždy po krádeža, ty si vo všetkom vinný. A tiež sa ešte stretávame s tým, že ľudia často hovoria, že je potrebné akoby zvyšovať tieto vnútorné vibrácie. Vibrácie duše. No neskôr začínaš chápať, kvôli čomu sa to tak robí. Hovoria, že je to preto, lebo v určitom okamihu sa niektoré želania rýchlo realizujú. A skutočne, keď sleduješ ľudí, ktorí idú po duchovnej ceste, skutočne nastáva taký okamih, kedy sa odrazu nečekane začínajú veci dariť. A... Plnia sa. Dokonca toho, čom si kedy si sníval. Veď keď človek ide duchovnou cestou, jeho jediná túžba a želanie to je práve duchovné osvietenie. A materiálne, to je samozrejmosť. To neznamená, že človek prestáva existovať v trojrozmernosti. Nie, existuje a existuje skvelé. Aj práca, aj každodenný život, aj priatelia, aj všetko možné. Povedzme to tak, nič nikam nemizne, no prestáva dominovať v samotnom človeku. Prečo? Pretože hlavný cieľ a to, kam dáva väčšinu pozornosti, to je duchovné osvietenie. No a tu prichádzajú úskoky. Čiže v tejto chvíli sa človek nesnaží a netúži po materiálnom. Keď niečo potrebuje, tak si zarobí a kúpi si to. Povedzme bežný život, jednoduchá matematika. No tie sny, ktoré kedysi mal, sa začínajú realizovať a to veľmi často. Prečo? Pretože človek začína v takejto chvíli, kedy chcel, to je jedno čo, napríklad nejakú pracovnú pozíciu, vtedy sa mu začínajú ponúkať rôzne materiálne výhody, začína ich získavať. A v takejto chvíli mu prichádza myšlienka. Tak vidíš, dal si sa na duchovnú, duchovne si zosilnil a tu máš to, čo si kedy si chcel, všetko ti je dané. A človek schádza z cesty k mágii. A toto práve hovorí o tom, prečo sú mnohé náboženstvá tak naplnené mágiou. Pretože nakoniec sa všetko obmedzuje práve na takýto jav. A prečo sa to tak deje? To je tiež zaujímavá otázka. Hoci to znie neuveriteľne, no ak sa človek skutočne, seriózne dáva na duchovnú cestu, nie pre zábavu a bez zrádzanie Boha, tak vtedy sa ho diabol snaží zlákať. A čím sa ho snaží zlákať? Starými šablónami. Realizuje jeho sen, ten, ktorý človek mal ešte predtým, ako sa dal na duchovnú cestu. Veď kniežiaťu tohto sveta patrí všetko, čiže... Mám na mysli, patrí mu všetko v trojrozmernosti. A všetka matéria je jeho. Od pracovných pozícií, cez zdravie, až po materiálne výhody. Veď pre ňoho vôbec nie je ťažké vziať niekoho a spraviť z neho vládcu všetkých vládcov, pretože on je najvyšším vládcom. Všetko patrí jemu. No zviesť človeka z duchovnej cesty, to pre ňoho znamená, no povedzme, zabezpečiť si budúcnosť. Prečo? Pretože pre ňoho každý, kto odišiel k Bohu, je povedzme strata. Porážka diabla, áno. No samozrejme, áno. A on svoje strácať nechce, čiže... A on nás ináč všetkých považuje za svojich otrokov, svoj majetok, svoj celkový príjem. A preto sa aj stará o svoje, nazvime to tak, aktíva. A tiež, čo sa týka týchto úskokov a tejto duchovnej vojny, ktorú vedie diabol s človekom. Tak najmä v kresťanstve sa hovorí o tom, že v prvej etape samozrejme diabol zastavuje ľudí, pretože hovorí, že duchovná cesta je veľmi zložitá. A ty sa tým smerom ani len nevydávaj. A skutočne, dá sa postrehnúť. No a to je dialog v hlave. Ten dáva emócie, tento pocit. Podsúva emóciu prázdnoty, rozhorčenia, akejsi podráždenosti, zlosti alebo naopak apatie a pritom hneď podsúvaj myšlienky, že duchovná cesta nie je pre teba, ty si nič a nikto. Ale ja vám, priatelia, poviem takto. Ak diabol vytvára nástrahy, znamená to, že za niečo stojíte. Znamená to, že je za čo bojovať a teda pre vás ešte nie je nič stratené. No a keď vám všetko ide ľahko a jednotucho, že vás má už akurát tak dosť, chce sa vás už zbaviť, a aj také býva. Keď sa ľudia dávajú na duchovnú cestu, tak odhodlane a vo svojom slúžení vytvárajú tak veľa nástrah samotnému satanovi, že pre neho je ľahšie sa takéhoto človeka zbaviť, než s ním bojovať. Pretože on už nie je viac človekom, už je o mnoho vyššou bytosťou. Tedy je aj diabol proti nemu bezmocný. A tiež je tu ešte druhá taká vec, čo sa týka nástrah diabla. To je vtedy, keď človek skutočne cíti taký ten prvý moment, prvý duchovný rozmach. Kráča k Bohu a nedá sa zastaviť. Tak samozrejme, k takým diabol neprichádza hneď. Ale ako hovoria svätí otcovia, prichádza k ním v tej chvíli, keď zlenivejú. A to... Odvrátenie. Odvrátenie, áno. A práve lenivosť to je odvrátenie. Áno. Tedy vieš, prichádza taký ten materiálny stav, keď sa človek niečomu plne oddal v v každodennom živote, napríklad v práci a všetku svoju pozornosť začína vkladať do nejakého cieľa a zabúda pritom na vnútorné. A tu prichádza Satan. V jednoduchých veciach. Stačí mu vojízdia je koniec. Niekde vznikla emócia, niekde si sa na niekoho urazil, niekde sa niekto na teba škaredo pozrel, niečo nezaplatili. Aká si nespravodlivosť? No ináč, čo sa týka nespravodlivosti, no... Na tej tiež často chytá, podsúva také myšlienky, že deje sa mi nespravodlivosť. Veď ja je vždy nad všetkým. A v momente, kedy sa ja začalo vyvyšovať, znamená to, že už si sa chytil. Skutočne, len zriedka sa vo svete nájde človek, ktorý by sa buď sám neurážal, alebo by neurážal druhých. Veď to je tiež jeden z takých najserióznejších nástrojov. A veď práve o čom hovorili všetci proroci? o tom, že sa netreba urážať. To je jedno, ako veľmi ťa chce niekto uraziť. Neurážaj sa. Všetko odpúšťaj. A ešte lepšie, vôbec si to nevšímaj. Ak sa ťa niekto snaží uraziť, znamená to, že za to stojíš. A to nie je v zlom, ale v dobrom. Dokonca rodina a blízky. Povedzme, priatelia, to je jedno kto. Tí, od ktorých si zvyknutí na podporu a pomoc, oni ťa začínajú urážať. To sa stáva. No, majú takú nezbednú náladu, alebo ešte čosi, alebo naopak sú zlostní, keď majú zlú náladu a začínajú ťa urážať. Tak to stojí za zamyslenie, a prečo sa to deje. Taká jednoduchá myšlienka. Ak si sa urazil, znamená to, že si prehral túto šachovú partiu. No a Veľmeister Satan ti naložil kamene a ty budeš chodiť s týmto ruksakom, s kameňmi ešte dlho, predlho, kým sa ich zbavíš. A najlepšie by bolo vôbec si tento ruksak ani nebrať. Správne? A keď sa ťa snažia uraziť, treba jednoducho pochopiť, prečo to robia a kto to robí. Ak človek, ktorého si vážiš, ktorého ľúbiš ti, začína obližovať, obližuje ti nie z vlastnej vôle. Tu naopak treba súcitiť s týmto človekom, pretože v danej chvíli on ako osobnosť nie je ničím iným, než nástrojom satana. Sám seba neovláda. Hoci jemu sa zdá, že naopak je voľný, slobodný, len bráni spravodlivosť tým, že ťa uráža. No ak sa urazíš, znamená to, že si prehral. Krivdu si netreba niesť. Je to ten, povedal by som, nie len, že najťažší, no ešte aj ten najrozpálenejší kov, ktorý musíš niesť. Pretože horí, páli, odoberá ti všetky sily a nabáda ťa na zlé myšlienky. No a jedno nadvezuje na druhé. A čím ďalej, tým viac. Navádza na pomstu, alebo ešte na čo si, na zlo? A ak v sebe nosíš zlo, kto si? Si dobrý? Jednoduchá otázka. Čiže nie je to až taký zmierlivý pocit, taký neškodný. Ak je v tebe zlo, je v tebe Boh, je v tebe láska Božia? Samozrejme, že nie. Ak v tebe dominuje zlo, a urážka to je tiež zlo. Je to to isté. Je to jed, ktorý ničí a zabíja. Správne? Áno. Áno, ešte ďalšia taká životná situácia. Veď ľudia sú väčšinou ukrivdení, povedzme, vonkajším životom, ľuďmi. U mnohých ľudí sa krivda často tiahne aj z detstva. Pre útechu sa obracajú k Bohu. A práve tu v Biblii sú slova, že keď sa ideš modliť, musíš odpúšťať. Pretože ak neodpustíš, ani Boh ťa nepríjme, neodpustí ti. No je to, a tak? to je pre ľudí šok. Ako je to možné? Akože? Ako môže byť taký krutý? Veď mám pravdu. No počkajte. Nepravo mi spôsobuje túto bolest. Boh, boh je láska. Nemôže byť krutý. Boh však vidí lásku. Nevidí nenávisť. Nevidí hnev. Toto je náš svet je veľmi tesný a veľmi malý. A Boh je všezahrňujúci. Veď existuje hromada svetov, ich obrovské nespočetné množstvo. Dokonca aj paralelných svetov je množstvo. Aj tu, kde sa nachádzame, je množstvo života. Dokonca aj v medzere medzi tebou a mnou je obrovské množstvo života. Aktívneho života. A Boh to je láska. Vary bude sledovať každú prepáč molekulu, ktorá má ambície a zlosť. Na čomu je? Veď ani my to nesledujeme však. Áno. Taká jednoduchá otázka. Čo si všímame pri pohľade na vtáky alebo celkové na spolužití s vtákmi? Všímame si, ako krásne letí, ako krásne spieva, ako krásne vyzerá však, alebo ako zle sa zachoval, keď ti znečistil auto, no alebo to padlo na človeka. Teda čo si všímame? Dobré a zlé. Sme ľudia, sme duálni. Vidíme zlo, vidíme dobro. U Boha nie je zla. No nie je a nemôže byť, pretože On je Boh. Toto nemá a nemôže to vidieť, nie je to Jeho. Toto je naše, to je to, v čom existujeme. My existujeme v materiálnom svete. Tu sú, prepáčte, fyzické interakcie rôznych telies. Existuje trenie, existujú procesy vzájomného gravitačného pôsobenia, povedzme, ďalšie sily, slábe, silné a podobne. To vyvoláva aj chemické reakcie, aj mnoho iného. Pozri sa, aké je to zložité vo svojej jednoduchosti však? Áno. Je tu veľa emócií, dobrých, zlých a podobne. Tu sa aj dobrí ľudia stávajú zlými, aj keď nie vždy, ale stáva sa to. Prečo? Pretože tento svet, táto chemická kuchyňa, celá táto alchímia tohto sveta patrí satanovi. A Bohu patrí len život a láska. To znamená, že jemu patrí všetko. Pretože toto všetko, všetky svety, to je to, čo stvoril Boh. A už sme v jednej z relácií hovorili, že Bohu stačí len si pomyslieť, aby to bolo a to sa prejavuje. Ale On nás vidí len vtedy, keď sme toho hodní, keď milujeme Boha, keď žijeme. A keď v nás začína život, keď sa pripájame k duchovnému svetu, vtedy nás aj Boh vidí. Vidíš, je to jednoduché a hovorili o tom odpradávna. A mnohí o tom vedeli, a koľko svetých, skutočných svetých, ktorí pochopili tieto duchovné praktiky a skutočne prichádzali k Bohu a opisovali svoju cestu a opisovali ju práve tak, že pocítili Boha a že pochopili, čo je to život a ako odpoveď dostali Božiu lásku. Je to tak? Áno, keď posielaš modlitbu, tak ako odpoveď dostávaš toto vnímanie. Vidíš, ako z toho zasiatého zrnička vyrastá obrovské pole klasov. Presne aký tak. Aký je štedrý. A o to ide. Oni aj o tom hovorili. Hovorili, keď sme so satanom, zostávame v tieni. Boh nás nevidí, pretože k nemu nejdeme. Je to tak. Ale keď sme v tieni, čo robíme? Obraciame sa k Bohu s mantrou alebo s magickou formulou v podobe modlitby a začíname prosiť o čo? O materiálne výhody. A zostávame v službách Satana. A čo potom robíme? Urážame sa na Boha, že nám to nedal. Alebo predstierame, že milujeme Boha. Vykonávame všetky rituály toho alebo iného náboženstva, ku ktorému patríme. Vykonávame všetky tie rituály, všetko, ako má byť, ako nám hovoria. A potom sa objavia problémy. A koho obvinujeme? Boha, pretože vo chvíli, keď sme ho potrebovali, zavrel oči. A nevidel a dovolil, aby sa nám niečo stalo. Nie je to tak? Áno, neustále prekladanie zodpovednosti, Simónia. K tomu som smeroval. To znamená, že sa zaoberáme aj Simóniou, aj prekladaním zodpovednosti. A zabúdame na lásku. A čo je strašné, bojíme sa Boha. Je to tak? Áno. A potom premýšľame, a prečo nás Boh nemiluje? A prečo v nás nie je život? Ale veď to je veľmi ľahké, keď človek žije s Bohom, nikdy nie je sám, nikdy nebude zarmútený a smutný. Stačí mu, keď sa pozrie do svojho vnútra a tam je nekonečnosť. Tam je život a všetko vonkajšie jednoducho prestáva existovať. Je to tak? To je pravá modlitba. To je práve tá božská zložka, ktorá sa prebúdza v každom z nás. Veď v každom z nás. Je čiastočka duchovného sveta. Či to nie je tak? V Sufizme sa hovorí, že ak ideš k Nemu, On ti beží oproti. Taká veľká je táto odozva a taká veľká Pravda, je táto že? radosť zo stretnutia. A aký je prekrásny? Áno. No my sami si staviame prekážky na ceste k duchovnej spáse a v skutočnosti k životu. Sami svojou voľbou, svojou lenivosťou, v skutočnosti počúvaním šepotu v hlave. Veď diabol nikoho z nás nechytil za guliera, nevyhodil z raja. Nie je to tak. Vari niečo robí? Nie. On len podsúva myšlienku. Len nás nutí pocítiť nejakú emóciu. Nenávisť, závisť. Núti nás žiť hnevom. Nie žiť, existovať. Pre neho je to chlieb. Pre neho je to život. A my zabúdame na to, že všetko, čo žije v tieni, sa živí našou slabosťou, nedostatkom našej duchovnosti a na úkor našej zrady Boha. Ale veď, keď sa staviame do opozície k Bohu, tak ho zrádzame. To znamená, že zrádzame hospodina, keď začneme slúžiť satanovi. Nie je to tak. A keď sa hneváme, varí sme s Bohom? A keď závidíme, varí sme s Bohom. A keď sa urážame, a keď urazený pristupujeme k modlitebnej praktike, Hovorí sa, že modlitba pomstichtivého, to je to isté ako sedenie do kameňov. To znamená, že je bez výsledku. No, tu sa pokúsili povedať niečo múdre, ale povedali hlúposť. Sadenie do kameňov, to je údel prorokov, alebo tých, ktorí skutočne slúžia hospodinovi to oni prinášajú zrno v službe pánovi. A ten, kto vykonáva praktiku s pomstichtivými myšlienkami, ten jednoducho robí hlúposť. To znamená, že sa zaoberá mágiou. Pretože v pomstichtivosti, v hneve človek neprosí o Božiu lásku, neusiluje sa milovať, žiada o niečo materiálne a zase začína používať tieto magické vzorce, mantry. To nie je modlitba. To je vzývanie Satana. A je tu ešte jeden taký moment, že v islame existujú také slova, že najnenávisnejší je pre Aláha človek, ktorý je neústupný v sporoch. O tom som ešte chcela hovoriť, pretože. To je pícha. Čo je to spor? Obrana svojho uhla pohľadu, obrana pravdy, či niečo iné. Poviem to tak, priatelia môj. Keď človek pozná pravdu, neháda sa. Len pozoruje toho, kto sa mýli. Môže pomáhať, môže zdieľať názor, ale dokazovať človeku, ktorý nepozná pravdu, že pravda existuje, to je smiešné. Prečo? Pretože ten, kto je presvedčený, že vie, ale nevie sa vždy brániť, pretože v skutočnosti chápe, že nepozná pravdu. Ale snaží sa svojou agresiou presadiť svoj názor. Spor to je nedostatok znalostí. Nedostatok skúsenosti. Nie je to tak? Ale keď má človek skúsenosti a skutočné znalosti, s nikým sa nebude hádať. Preto sa aj hovorí, že tí, ktorí sa hádajú, sú nenávistní, áno, pre Aláha. Áno, Správne, prečo? Pretože v spore vyhráva len jeden, Satan. Je to tak? Aj keď si mnohí myslia, že v spore sa rodí pravda a snažia sa na to prísť, naozaj je to tak, alebo to tak nie je? Spora a dialog sú rôzne veci. Keď sa pokúšame pochopiť, kde je pravda, porovnávame, prirovnávame, sme si rovní. Niet u nás emócií, odmietanie jeden druhým. Niet u nás pýchy a povyšovania sa jedného na druhým. A celá podstata sporu spočíva v tom, keď sa, keď sa sporia dve ja. Teda hoci sa pokúša povýšiť nad iným. Viete, je to diablová hojdačka, čiže jedného podvihne, potom druhého, ale v skutočnosti mu obaja platia daň. A daň platia svojim životom. Je to hlúpe a smiešne. Boh ich jednoducho nevidí. To už ľuďom prichádza vysvetlenie, že sú nepriateľmi Allaha. Allah ich nevidí, oni pre neho neexistujú. Kým sú v tieni? Vieš, ako by som to prirovnal? Napadla mi taká asociácia. Predstav si, že Allah je slnko. Veď prv nazývali slnko Ra. Bolo to asociatívne. Takže slnko svieti priamými lúčmi. A vidí všetko, čo je na slnku. Ale existuje tieň, to, čo je schované pred slnkom. A všetko, čo je v tieni, je skryté pred tvárou Allaha. Hmm. Teda je to jednoduché a ľahké. Buď na slnku, buď pred Allahom. Miluj ho celým srdcom a on ťa bude vidieť, pretože sa staneš ako skala, ako obrovská hora, ktorá sama žiari. Nie je možné také nezbadať. Ale keď sa skrývaš v tieni, si ako myš pod sklom alebo pod skriňou. Ako že ťa pánu vidí, keď slúžiš Satanovi? Nijak. A tí, ktorí slúžia Bohu, tí, ktorí sú vedľa Boha, tí sú potom lúčmi tohto celého, tohto slnka. Tí, ktorí slúžia Bohu, no to je trochu iné. Igor Michalovič, chcela by som sa ešte dotknúť takej témy. Je to téma fanatizmu. Zdalo sa, že je veľmi vzdialená každému človeku. Nie, nie je vzdialená. Fanatizmom trpí veľmi veľa ľudí. Fanatizmus to je nedostatok poznania a nechuť poznávať. Veď organizácie sú usporiadané tak, myslím, tie, čo sa zaoberajú duchovným rozvojom sú usporiadané tak, že všetko, čo robia, je zamerané na rozvoj samotnej organizácie a podporu jej autority, jej moci, moci samotnej organizácie. Preto sú tieto organizácie zaangažované v tom, aby ich adepti boli fanatikmi. Prečo sa tam zakazuje čítať iné, niečo študovať, prečo hovoria, to všetko je od satana, nedúmaj o tom a podobne? Veď poznanie nemôže byť od Satana alebo od Boha. Poznanie to je naša sloboda. Sloboda osobnosti. Nemôžeme urobiť voľbu, ak sme nepoznali. A keď nám zakazujú niečo poznávať, práve toto vnúcovanie ide od Satana, no nie od Boha. Boh povedal, si slobodný vo svojej voľbe i vo svojom slúžení. Máš právo voliť život alebo smrť. Len ty, človek. Preto je všetko poznanie pred tebou otvorené a môžeš to študovať a mal by si to študovať. Akože ináč. A keď sa zakazuje, to je už očividne ruka diabla. Ale vtedy sa človek stáva fanatikom. Tu máš, pripustme, určitú literatúru, tu máš plán činnosti, návod na život. Všetko ostatné musíš odmietať. A potom sa spasíš. Čiže dávajú veľmi jednoduchú, ľahkú formulu. Stačí ti len dodržiavať určité pravidlá, ktoré ti povedali. Napríklad určitý odiev, určitý účes, určité správanie aj v bežnom živote, aj doma. Aj vo vzťahu k tejto náboženskej organizácii. A to je všetko. Raj máš zabezpečený. Teda chápeš, o čo sa jedná. Vonkajším konaním uzatvárajú cestu k pánovi. Pretože cesta k Pánovi leží len skrze srdce tvoje. Má sa na mysli skrze dušu, teda skrze vnútorné. Blokujú to všetko, blokujú to vonkajším konaním a vnúcujú, že všetko ostatné sa musí odmietať. A človek sa stáva fanatickým, pretože je vnútri prázdny a on to vie. A to je najväčší paradox. Človek vnútorne vie a chápe, že nenašiel pána. Že v ňom nie je nie v sily samotnej lásky, ale je v ňom určitý súbor konania. A chápe, že ak bude takto konať, predsa sa mu to povedali. No, zabúda, že mu to povedali ľudia. Ale nie proroci. Nie poslovia pána povedali, aby bol taký. Ale ľudia, ktorí to hovoria v ich mene. A človek, no už je len presvedčený. A keď si pre seba zvolil ľahkú cestu, ktorá by mu kvázi mala garantovať a zabezpečiť normálnu existenciu neskôr, alebo voľnú vstupenku do raja, takú priepustku, tak sa vlastne stáva týmto fanatikom, obhajujúc tieto blúdy. A toto sú veľmi vhodní ľudia pre organizáciu. A v duchovnej rovine, no prepáč mi, tak povediac, každý, kto sa skutočne venoval duchovnému rozvoju, rozširoval svoj obzor aj z iných náboženstiev, aj zo všetkého ostatného. A koľký svetí, ktorí naozaj prišli k Bohu cez duchovné poznanie, boli obyčajnými ľuďmi. Ale nakoniec prišli k pochopeniu, že Boh je jeden. K takej univerzálnej formule však. A že všetci proroci od Neho hovorili práve Jednu a tú istú pravdu. A prichádzali s jedným a tým istým cieľom. A neprichádzali k nejakému vyvolenému národu, ale ku všetkým a hovorili so všetkými ľuďmi. A prišli k jednoduchému pochopeniu, že Boh je láska a všetko ostatné sú intrigy Satana a jeho otrokov. Presnejšie, intrigy Satana prostredníctvom konania jeho otrokov. Tak to bude správnejšie. Veď predsa my, keď sme v otroctve u Satana. My predsa toto všetko robíme. Prekrúcame pravdu. Zotročujeme vlastnú osobnosť svojim vedomím. Takisto sa snažíme zotročiť aj iných. V nádeji na lepšie strácame pravdu. Skutočne, veď predsa monopol na pravdu neexistuje. Ona nemôže patriť. Ani nemôže existovať. Pravda patrí Bohu. Nikto ani diabol sa neopováži na ňu siahať. Ale napriek tomu ju prekrúcajú, skresľujú. Ľudia sú ľudia. Takže fanatizmus je mimoriadne nebezpečnou vecou. Nevedie k Bohu. Fanatizmus vedie akurát do pekla. Je to naozaj tak? Vždy je naplnený nenávisťou, tak je. Áno. Keď sa pozrieme na fanatikov, tak v nich dominuje zlo, dominuje v nich nenávisť a nie v nich Áno. Lásky. intolerancia k blížnemu, k jeho uhlu pohľadu. Mnohí si všimli, uvediem jednoduchý príklad. V mnohých chrámoch nebudeme vyberať nejaké náboženstvo, je to problém všetkých chrámov a všetkých náboženských organizácií, kde sa vždy nájde nejaký príliš duchovný osvietený. Bodhisattva, či povedzme svetý, ktorý všetkých napomína, na všetkých hromží a je zlý ako pes, nachádzajúca v chráme Božom. No kto na takých ľudí nenarazil? Zavádza poriadok. Zavádza poriadok, presne. Áno, napadla ma tiež myšlienka, že naozaj fanatizmus z tej pozície, že je to také prísne obhajovanie svojej pravdy, svojho uhla pohľadu. Intolerancia k pohľadu iného je vlastne takým každodenným javom. Veď to vychádza tak, že každý z nás je v podstate vo všetkých týchto kadiakých sporoch rodinných, bežných, práv fanatikom vedomia. Čiže zostávame manipulovateľní Satanom. Áno. Nezáleží na tom, z akého dôvodu sa hádame a čo obhajujeme. Veď sa Pozri, ako sa ľudia hádajú a obhajujú. Ak sa sama chceš pohádať, tak čo sa vnútri prebúdza? Odkiaľ to ide? Veď keď sa pozrieme aj na konštrukciu človeka či subjektívne fyzické pocity, všetko je rovnaké. Kde to vzniká? Ako sa to pohybuje po tele? Jednoducho, ľudia, rozumieš, poviem to tak, ľudí odučili pozerať. Ľudí naučili počúvať. A rozdiel je obrovský. Keď človek pozerá do seba, keď pozoruje tie procesy, ktoré v ňom prebiehajú, ako sa v ňom rozhorieva táto zlosť alebo nenáviz, alebo tá túžba pohádať sa, ako prebiehajú tieto energetické vlny, akého sú zafarbenie, veď všetko v tomto svete nie je ničím iným ako číslom, farbou, správne? A opäť sa dostávame k čomu? K tým istým vibráciám. Všetko prebieha tak obyčajne, jednoducho, len čo ťa začína premáhať nejaká emócia, pozri sa, odkiaľ vychádza a čo ti dá. Čiže v tomto prípade treba pozerať na príčiny aj následky. I keď následky nie sú, ale príčina existuje. Zrodila sa v tebe túžba pohádať sa, čo si dokázať. Je jedno, čoho sa to týka. Receptu na prípravu nejakého jedla alebo duchovného aspektu je to jedno. Všetko je rovnaké, ale ty sa pokúšaš hájiť to svoje. Čo v tebe vskypí? To je problém. Vskypí. Áno. Prebieha v tebe chemická reakcia, ktorá ide opäť s prerozdelením určitej energie. A ty sa... No je, no, je to predsa tak. A ty sa vťahuješ do tohto procesu a stávaš sa už závislým od tohto procesu. Prečo je veľmi zložité vystúpiť z hádky? Pretože je tu dominancia egoizmu. Avary nie je tak? Áno, zvlášť sa rozpadujú debaty, Samozrejme. keď sú na blízku ešte diváci. Ó, ak sú diváci, tak tým viac veď máš pred kým. A opäť, čo? Egoizmus, pícha a vlastne všetky zložky ľudskej malosti. Infikovať iného, Alebo by som to povedal tak, všetky rozlišovacie znaky satanovho otroka. Áno, aj spozorovaní, keď spolubesedník obhajuje nejaký uhol pohľadu, Automaticky sa ti priamo sleduješ, ako sa rodí túžba zaujať absolútne opačný uhol pohľadu. Samozrejme. Viete, ako kvantová previazanosť vo fyzike. Tam je plus, tu náhle mínus. A tu sa i hneď ukáže mínus. Áno, a Akože ináč. Pretože sú to materiálne čiastočky. Tak aj ľudia sú materiálni. Len čo dôjde k vzájomnému prepojeniu a vzájomné prepojenie, to je s prepáčením nie len láska, alebo aká si túžba či snaha o niečo. Je to tiež nenávisť, je to aj averzia, je to aj, ako sa hovorí, športový zápal výhrad na niekým, čiže taká konfrontácia. Veď toto všetko sú zložky jedného a toho istého jedla. Pokrmu satana, ktorým aj sme. Práve my, ľudstvo, sme jeho kuchyňou. A ešte by som chcela hovoriť o vďačnosti, lebo čo hovoria o vďačnosti? Konkrétne v sufizme hovoria, že je to taký prvý krok k Bohu. A v kresťanstve som sa tiež stretla so zaujímavými slovami, že poďakovanie, myslí sa Bohu, za seba a určite za blížneho, odputáva človeka od zeme a robí z ľudí anielov. Ale za blížného to už bolo pridané, prepáč mi. Ďakovanie pánovi za blížneho to je prvok mágie a pridaný bol práve týmito samotnými náboženskými organizáciami. Sleduj, ako prebiehajú jemné zámeny. Veď prečo som nazval satana veľmajstrom tohto sveta? Pretože je veľmi chytrý. Existuje miliardy rokov. Videl mnohých a videl všetko. Preto je funkcia tohto programu taká, aby nás zavádzal. Prečo? Ak nie sme dôstojní a poddávame sa tomu, to znamená, že nemáme právo vojsť do duchovného sveta. Sme slabí, sme nezrelí a nezaslúžime si byť súčasťou duchovného sveta. Trošku odbočím a iba sa to pokúsim vysvetliť. Predstavte si, existujú trebárs kamene, drahokami určitej čistoty. Najvyššiu čistotu má diamant. To je jedna strana. Ale existujú diamanty s vtrúseninami, s nečistotami. A cena prudko klesá. Prečo? Pretože majú vtrúseniny. Môžu sa už porovnávať v cene, či v niečom inom? Nemôžu. Však? A je tu sklo. Tiež sa podobá na diamant. Áno, podobá. Ale nič nestojí. Je rozdiel zrozumiteľný? Áno, tak je to aj tu. Skrátka, tí najdôstojnejší, najčistejší a najpevnejší sú hodní vstúpiť do duchovného sveta. A tí, ktorí majú v trúseniny túžob, špiny a egoizmu, no ako možno takých vpustiť do duchovného sveta? Oni predsa nebudú rovní medzi rovnými. Áno, alebo sklenená napodobenina, áno. Alebo len na Simónia, ktorá sa leskne ako diamant. Ale v skutočnosti je to sklenený kýfa. Je to tak? Tak teda, v čom spočíva táto zámena, keď človek ďakuje pánovi za seba a povinne v trúsení na ešte aj za iného? Uvedomuješ si to? Je totiž samozrejme, že človek by mal ďakovať pánovi. Je to normálne, je to posolstvo lásky, vďačnosti, zvlášť keď cíti odpoveď alebo keď v ňom dochádza pozitívnym premenám, duchovno-pozitívnym. Keď začína pociťovať túto slobodu, keď z neho ustupujú tieto tiene, keď sa stáva tak povediac rovnaký ako diamant na slnku, nasycuje sa týmto svetlom a je schopný niekoho osvetliť. A tu prirodzene vychádza čo? Čo môžeme dať pánovi okrem lásky a vďačnosti? Nič. A odtiaľ to vychádza vďačnosť. Je to vnútorná potreba a stav. Presmerovávame svoju pozornosť. Ale hovoria nám a povinne za iného. A tu začína prvok mágie, pretože sa obraciame my ako osobnosť. A my môžeme mať kontakt len s Bohom, len za seba. Začíname sa však k pánovi obracať s vďačnosťou za to, že mi dal dobrého priateľa či niečo podobné. Pozri, aký dobrý priateľ a podobne. Ďakujem ti, pane. A začína materiálny dialog. A z tejto túžby poďakovať pánovi za iného sa vlastne začína mágia. A končí to čím? Páne, daj mi zdravia, daj mi útechu, daj mi viac lásky, daj mi materiálny profit, peniaze, moc, sex, čo ešte. A všetko ostatné a viac a nezabudni dať dvojnásobne. Však veď som taký dobrý. Pozri, začína sa to jednoduchými základnými vecami. Je to tak? Nenápadný odklon, áno, v zápetí. Veľmi jemná manipulácia a veľmi nenápadná zámena. A ako by to pochádzalo od prorokov? Nie, proroci hovorili. Je Boh asi ty, si zodpovedný za seba, nikto za teba nevojde do brány Božej. Nikto za teba ti nedá život, iba ty. Pochopiteľne, že také osobnosti ako Ježiš Kristus disponovali možnosťou darovať niekomu život aj poslovia, alebo samozrejme Svetý Duch, On môže. Nejde tu o nich, ide tu o nás, obyčajných ľudí. Vary, my môžeme niekomu niečo dať. V tomto svete môžeme. A v tomto svete my aj máme dávať. A keď sa pustíme do služby Božej, ale čo to znamená služba Božia? To keď si sám pochopil a rodí sa v tebe snaha a túžba niekomu pomôcť. A tu pomôcť môžeme. Ale ďakovať Bohu za to, že ti dal dobrého priateľa, alebo neďakovať len za seba, ale aj za niekoho iného, že niekto pochopil, to je smiešne. Práve tu už je zámena, to je už prvok mágie, veľmi jemný a jednoduchý. Navyše sa však ukazuje, že v dialogu s Bohom predsa všetci ostatní znú, tam nie... Pozri, odhaľme ďalší zaujímavý moment vďačnosti. Často Bohu ďakujú za svoje deti, alebo za to, že človek vôbec nemal deti a tu sa u Neho objavili, je vďačný Bohu, že Mu Pán poslal deti, ešte čosi však. A je normálne vo všetkých náboženstvách ďakovať za všetko dobré. Ľúbime svoje deti, chceme ich, prichádzajú k nám, napríklad z Pána do materiálneho sveta. Ďalšia osobnosť je s neistou voľbou. Áno, ukazuje sa, že naozaj neustále, čo si očakávame. Nepozeráme sa reálne a správame sa k Bohu ako k hre. Správame sa k Bohu ako k niečomu nepochopiteľnému. A bieda je v tom, že nám od detstva nevysvetľujú, čo je duchovný svet a čo je Boh. A ako bude a ako budovať vzťahy. Skutočne nás neučia. Učia nás byť otrokmi tej či onej organizácie a zakrývajú sa Bohom. Prečo? Ukazuje sa, že preto, lebo máme slúžiť organizácii s A hľaď, každá organizácia hovorí, nemáš právo od nás vystúpiť. Ak si vystúpil, to je koniec. Nespasíš sa. Zradil si organizáciu, zradil si Boha a podobne. Všakže? Áno, opäť majetok. Človek? Samozrejme, človek je majetkom. Bude majetkom satana alebo organizácie, alebo koho si iného. Ale človek nesmie byť majetkom, veď človek sa ani prístupe do duchovného sveta, nestáva majetkom Boha, stáva sa jeho súčasťou. Súčasťou duchovného sveta. Nekonečná. Rozdiel je obrovský. Súfíci to chápu. Ešte sa to zachovalo, keď hovoria ja, alebo ja som v tebe, alebo ty si vo mne. Tieto... Áno, vy tiež hovoríte, že pravda nepatrí náboženstvám, že je vo všetkých náboženstvách. Pravda, že? A skutočne, ak sa nad tým zamyslíš, ukáže sa, že všetky zložky potrebné k spaseniu sa nachádzajú mimo náboženského kontextu. Každý človek má rovnakú dušu. Zjednoduším to. Akému náboženstvu patrí duša? Tak, priatelia moji, položím vám jednoduchú otázku. Akému náboženstvu patrí Boh? Boh je jeden pre všetkých, všakže? Láska Božia. Akému náboženstvu patrí pravda? Pravda je jedna. Nemôže patriť komu si, či čomu si. Či už je to organizácia, alebo niekto iný. Boh je jeden a On je náš Boh. Pravda je jedna. Zoslaná nám pánom. Je to predsa tak? A naša duša patrí iba Bohu. Nám nepatrí, aby ste tomu rozumeli. Aby nám patrila, musíme sa stať súčasťou duchovného sveta a my ako osobnosť musíme veľmi veľa popracovať. Musíme prekročiť cez satana. Musíme zvýťaziť nad sebou a naučiť sa milovať pána. A vtedy máme šancu, že sa duša stane naša. A dušu nezachraňujeme. Zachraňujeme seba. S dušou sa nič nemôže stať. Je súčasťou duchovného sveta. A ona je práve tými dvermi, cez ktoré môžeme vstúpiť k pánovi. Opäť, tieto dvere sú pre všetkých jedny. A toto všetko nás má spájať. Ale my v žiadnom prípade nehovoríme, že náboženstva sú zlé, či čo si iné, či čo si také. Náboženstva to sú tradície. Náboženstva to sú súhrny zákonov. To sú životy miliónov ľudí. To je naša história. Nič zlé nie je ani v satanovi, ak nie sme jeho otrokmi a ak nás neriadi. Či to tak nie je? Pozorúhodné. Naozaj existuje taký výraz, že dvere do pekla sa zatvárajú Len tak. Že my sami. Sami otvárame dvere raja a my sami predsa otvárame dvere pekla. A toto právo je nám darované samotným Pánom Bohom. A hlavné je pamätať na to. Ak je ti boľavo, zlé, alebo je všetko smutné, tak sa pozri, ktoré dvere sú v tebe otvorené. Jednoducho ich zavri a otvorí iné. A ži a buď šťastný. Nie je to tak? Áno. Áno. Vlastne sme spoločne zavadili o vrstvu obyčajného ľudského života, o ktorom možno hovorí do nekonečna. Najdôležitejšie a najjednoduchšie je však jednoducho milovať Boha. Milovať a vážiť si jeden druhého. A potom sa všetko stane jednoduchým, jasným a zrozumiteľným. Keď sme skutočne oddaní Pánu Bohu, keď Ho naozaj milujeme, nič nám nebráni žiť. Viete, čo vám ešte poviem? Veď keď sa človek skutočne nachádza v duchovnej praktike, alebo Skutočne vo vyššom stave, modlitebnom stave, kde cíti Boha, tak všetci títo ľudia sú si rovní. Nemajú náboženstva, nemajú protirečenia. Prečo? Pretože neslúžia Satanovi, sú slobodní, sú slobodní od Satana a sú jednotní v Bohu, sú jednotní v láske k Bohu. Presne tak máme žiť. Vtedy všetko odpadá. ustupujú všetky otázky. Všetko sa stáva prázdnym, zrozumiteľným a jednoduchým. Je veľmi jednoduché žiť. Len milovať. A vážiť si jeden druhého. Vzájomne si pomáhať. Ľúbiť a vážiť si tuše všetkých ľudí. A najdôležitejšie je úprimne a naozaj milovať Boha. A nedržať v sebe zlo. Nenosi tento ruksak s tými hriechmi, ako sa hovorí, ktoré tam vkladá Satan. Vedie to naše právo niesť ruksák alebo neniesť. V skutočnosti nie sme otroci Satana. Nie. V každom z nás je aniel. A dôležité je dať mu slobodu oslobodiť ho zo satanových pút. A nástroj je jeden. Láska Božia a oddanosť Bohu. A jednoducho navzájom sa milovať. Ďakujem, priatelia, že ste boli s nami. Jednoducho milujme jeden druhého. A milujme nášho Boha. A všetko bude dobré. Ďakujem. Ďakujem vám, Igor Michalovič. Ďakujem.